Takže máme ďalšie pokračovanie. Blog zažili, lebo to je výhľad reálne, takže tak no. A ideme domov z 11 hodín a konečne zajtra je posledný deň, zajtra je posledný deň v škole, takže v piatok už sa nejde do školy, už sú prázdniny, aspoň som tak počul. Takže konečne sú prázdniny a môžete mi napísať do komentárov, či sa tešíte na prázdniny. Takže zatiaľ čaute. Takže zajtra je posledný deň v škole, rozdávajú sa vysvedčenia a dúfam, že bude dobré. Dúfam, že bude dobré vysvedčenie, aj keď viem, že bude zlé. Takže budem mať zlé vysvedčenie do ryti. Nevadí, prežijem nejako, prejdem do 9. triedy a tak. Ešte potom vám niečo natočím a strašne vám chcem niečo povedať, ale nemôžem. Bude o tom video, takže sa môžete tešiť. Za týmto videom to vyjde. Takže zatiaľ sa s vami lúčim a potom toto je koniec už tej časti randomovku za 29. Takže ďakujem za pozrietie tohto videa a čaute. Dajte like a odber.